Afganistan nie je práve najvychytenejšia turistická destinácia. V nasledujúcich minútach sa tam ale vyberieme spolu s našim ďalším hosťom. V tejto búrlivej krajine strávil dlhý čas ako zástupca veliteľa slovenského kontingentu a napísal o tom knihu. Čo v nej je? Na to sa bude pýtať Jano Mečiar a trochu aj ja. Tým hosťom je major magister Milan Vanga, hovorca ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vítajte v našom štúdiu. Tá kniha, o ktorej Andrea už hovorila, sa volá Afgánsky zápisník. Má to taký skromný názov. Ja som čakal, že prinesiete nejaký zošitok, kde bude pár vied, ale to je normálne, že výpravná publikácia plná obrázkov. Tuším, ešte aj v angličtine tam sú veci. Je to dvojazyčne. Dvojazyčne, navyše písané. Naozaj tých fotiek je tam obrovské množstvo. Ako to vlastne vznikalo? Lebo pôvodne mám pocit, že ste ani nemali v úmysle písať nejakú knihu z toho Afganistanu. Bol to taký nápad ešte pred odchodom, kedy ma oslovil jeden z novinárov, že či by som nechcel byť takým vojnovým korešpondentom, že by sme niekde uvádzali a uverejňovali na webových portáloch nejaké čerstvé informácie o dianí a o tom, ako naši vojaci pracujú v tom ťažkom Afganistane. No a tak som to začal takto po nociach písať a uverejňovať. No a po návrate ma oslovilo vydavateľstvo, ktoré prišlo s týmto nápadom vydať z toho knihu a ja som rád, že sa to podarilo. Vy ste tam boli zástupca veliteľa slovenského kontingentu. Dobre, čo bolo vašou úlohou alebo vašou funkciou? No, čo to znamená? No, v podstate som zastupoval veliteľa kontingentu. To je ten základ. V podstate som navštevoval všetky naše jednotky a zariadoval im vlastne všetky ich potreby. Vybavoval či už so Slovenskom, keď niečo potrebovali a v podstate som chodil na také kontroly a jednoducho som musel... Čiže mali vás radi vojaci, áno, keď ste sa niekde objavili. To je skôr otázka na nich, ale tam to nemôže byť také, ja by som povedal, strohé vojenské. Tam v podstate človek rieši základný problém, ako prežiť. A my z veliteľstva sme museli vytvoriť všetky podmienky na to, aby sme čo najviac hrozieb eliminovali. Mm-hmm. Andrea? Mám konšpiratívnu otázku. Nie je to nebezpečné pre našich nepriateľov v Afganistane, že teraz presne vedia, čo tam ten náš kontingent kedy robí? Myslím si, že aj spolupráca s Afgáncami je tak už rozvinutá, že v podstate bojujeme plece vedľa pleca aj s afgánskymi vojakmi, takže pre nich to už nebude nič nové, ale skôr tá kniha je takou podstou pre tých našich vojakov, aj v súčasnosti je tam 238 v ťažkých klimatických, bezpečnostných a samozrejme aj epidemiologických takých podmienkach musia vlastne tie úlohy plniť, takže je to podsta pre nich a aj pre ich rodiny, ktorých... Takže nedá sa to nejako zneužiť. Pochybujem. Ako dlho ste tam boli? Bol som tam pol roka, ale nebola to moja prvá návšteva. Prvýkrát som bol v Afganistane v 2004 a potom v podstate takmer každý rok som navštívil túto destináciu, takže vedel som, do čoho idem. Boli mi tie exteriéry už aj blízke, aj tá bezpečnostná situácia, takže nebolo to úplne, nebol to taký šok, keď som tam prišiel. Čo ste tam celé dni robili, teda okrem tej práce, samozrejme, predsa len pol roka byť takto ďaleko od domova, dá sa povedať, v exotickej krajine, v ktorej si asi veľmi nemôžete poprechádzať len tak a obdivovať prírodné krásy? Je to o tom, že máme rôzne druhy jednotiek. Každá má špecifickú úlohu, či už je to strážna jednotka, alebo tým na zneškodňovanie nástražných výbušných prostriedkov, alebo výcvikový tým, ktorý pomáha s výcvikom afgánskej národnej armáde. Sú také mnohoraké úlohy a jednoducho k tomu potrebujú aj nejakú podporu, či už materiálnu alebo technickú, a toto vlastne bola naša úloha týmto vojakom zabezpečiť. Ja som sa naskôr pýtal, že čo ste tam robili, lebo, počkajte, to si tu musím nalistovať, zaujali ma tu fotografie, ktoré sa mi do Afganistanu a do Kandaháru ani trošku nehodia. No pozrite si, teraz to nájdem to. Neviem, pozrite sa, teraz to ukážeme na kameru. Hokej. V Kandaháre, v Afganistane. Áno, je to také špecifikum. Čo to má byť? Je to dané už tým, že v Kandaháre sú aj kanadskí vojaci, ktorí rozbehli KHL, čiže Slovensko už bolo dávno v KHL, ale bola to Kandahárska hokejbalová liga, ktorej naši hráči, naši vojaci boli veľmi úspešní, dokonca zvíťazili a získali vlastne pohár tej kandahárskej. Čiže porazili vo finále Kanaďanov. A to je presne aj popísané v tej knihe. Čiže aj taká národná hrdosť sa pretavila aj v športe, nielen pri tom plnení tých úloh. Čiže dajú sa tam nájsť aj svetlé chvíle. Lebo predpokladám, že keď ten človek je na tej vojenskej misii, tak má to nebezpečenstvo na krku ako non-stop, neustále zrejme. Lebo to asi nebude veľmi privetivá krajina. Určite áno. Aj dneska napríklad na Slovensku sa boríme
s ťažkým počasím, minusové teploty na jar. Áno, super. V Kandahare je momentálne nejakých 27-28 stupňov, ale to je skutočne jediná výhoda oproti Slovensku. Útoky sú na dennom poriadku. Aj my sme za tých 6 mesiacov, čo sme tam boli, sme mali až 85 raketových útokov. A to v podstate iba na základňu. Hej. A to ešte nerátam jednotky, ktoré pôsobili mimo základní. A tých bolo väčšina, takže to skutočne je to tam stále nebezpečné. Či už sú to nástrašné výbušné prostriedky uložené na cestách, alebo sú to samovražedné útočníci. Je to naozaj ešte ťažké. No a tí vojaci potom musia tam existovať v podstate v neustálom strese od rána do večera. Dôležitá je príprava pred nasadením a môžem zodpovedne povedať z vlastnej skúsenosti, že naši vojaci sú naozaj odolní voči takýmto veciam a nemali sme absolútne žiaden problém s tým, že by niekto nezvládal tam to nebezpečie, tú situáciu. Takže skutočne máme byť na čo ako občania hrdí, naozaj tí vojaci zvládajú tie svoje úlohy perfektne a skutočne zaslúžia náš obdiv a uznanie. Ak by sme tú knihu mohli tak prelistovať, čo by ste z toho tak vypichli? Čo je podľa vás taký zlatý klinec celej tej knihy? Také niečo najzaujímavejšie z toho? Lebo nedá sa o tom celom rozprávať, lebo je to naozaj hrubá kniha. Je to 30 kapitol a snažil som sa naozaj popísať činnosť každej jednotky, ktorú tam máme. Každá je špecifická v niečom inom, ale také gro, aby som zhrnul vlastne takú hlavnú myšlienku toho, je to, že môžete byť pripravení akokoľvek chcete, môžete mať akýkoľvek tvrdý výcvik a prípravu. Jednoducho sú situácie, kedy sa človek dostane do nejakého priestoru, kedy sa musí spoľahnúť na šťastie a osud. Jednoducho niektorým veciam sa jednoducho zabrániť nedá. No a môžem naozaj s uspokojením hlasu povedať, že zatiaľ sa nám v Afganistane nič akože tragického nestalo a je to šťastie aj tým výcvikom a zodpovednosťou tých našich vojakov, ale aj má aj šťastie na tom svoj podiel. Vy ste to už trošku naznačili a z toho, čo je v tej knižke, som usúdil, že naši vojaci sa zaoberajú predovšetkým, ja by som to nazval, podporné činnosti. Nedá sa tak povedať, absolútne nie, pretože súčasná stratégia v Afganistane je pomoc afgánskym bezpečnostným zložkám, čiže polícii a armáde. A do konca roku 2014 by si mali prevziať zodpovednosť za krajinu vlastne práve tieto zložky. A my im vlastne v tomto napomáhame. Skutočne, ako som pred chvíľou povedal, že pleca vedľa pleca s tými afgánskymi vojakmi aj v tých nebezpečných situáciách. S nimi pôsobíme, takže vôbec to nie sú podporné činnosti. Práve naopak, sme v nebezpečných situáciách, aby sme ich naučili, čo treba v krízových situáciách robiť. A ak si odmyslíme teraz tých vojakov, tú vojenskú základňu, je Afganistan krajina, kam sa dá ísť len tak turisticky? Afganistan, podľa tých skúseností, ktoré sú tu. Afganistan je krásna krajina. Ono sa to takto nezdá, ale naozaj majú nádherné hory, majú aj také zelené časti pre turistov naozaj možno atraktívne. Akurát tá bezpečnostná situácia nám bohužiaľ zhoršuje tam cestovať, ale napríklad na takom severe Afganistanu v tých horách tam naozaj by sa dalo pekne sa popreháňať. Tak možno sa toho niekedy dočkáme. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Takisto musíme pochváliť krásnu knižku, ale musíme teraz, Andrej, ísť trošku ďalej.